No tak čo mi napadlo ako prvé, keď ma oslovili s touto inscenáciou, bolo, že to bude celkom výzva, pretože všetky tie Schimmelfenningové texty sú vlastne dostatočne silné sami o sebe a unesú celé to predstavenie a každá jedna vec, ktorá sa nachádza na scéne alebo v tých kostýmoch je navyše, takže človek sa musí snažiť spraviť niečo veľmi funkčné, minimalistické, aby to nebolo doslovné a bolo tam dostatočne veľa priestoru na nejakú predstavivosť. Myslím, že hneď na začiatku sme sa s režisérom a s dramaturgom bavili o takom efekte rozbitej šálky alebo hrnečku. Že chceli sme vlastne vytvoriť priestor, ktorý na začiatku pripomína, máme na začiatku proste celý hrneček, potom sa rozbije a potom, keď ho zlepíme naspäť, tak hrneček máme zase celý, ale už nikdy nie je tak ako predtým a rovnakým spôsobom vlastne pracuje aj tá scenografia, aj celý ten príbeh. Že pozeráme sa na nejakú situáciu pred katastrofou, potom sa to rozbije a potom sa to síce zase poskladá, ale máme niečo, čo nebolo na začiatku a už nikdy nebude tak ako predtým. Máme tam taký veľký červený kostolný zvon a keď som to kreslila do technických výkresov, tak som sa preklikla o pol metra, alebo možno aj o trošku viacej. Takže keď som to prvýkrát videla, tak namiesto zvonu, ktorý má meter, má zvon 2 metre, ale funguje. Obľúbená rekvizita.